takých 15 minút pred pretekmi. Po včerajšku sme niečo spravili na zadnej náprave, pretože tam niečo bolo uhnuté, takže dúfam, že to bol ten problém, ktorý máme počas celého víkendu. A stačí len veriť, že bude to lepšie, verím v to. Celý tým spravil všetko preto, aby auto bolo super, takže budem sa snažiť z toho 17. miesta mať dobrý štart a potom sa predať dopredu, takže držte palce. No tak, preteky boli veľmi napínavé, celkom dobrý štart, veľká mela v prvej zákrute, potom sme sa tam uspredali do rúž, potom som sa snažil predbiehať, predbehol som niekoho, ani sa pamätám koho, potom veľký súboj s Dušanom Borkovičom, ktorý som vyhral, potom som popredbiehal niekoho, mal som veľmi dobrú rýchlosť, fakt som dobiehal tých predo mnou, bol som prebežne na nejakom 9. 10. mieste, ako som počítal rýchlo a mal som tu možnosť ísť dopredu stále viac a viac, vlastne auto bolo poničené, tak som to normálne cítil na volante, ale potom som začul, lebo som cítil slabší výkon a nejaký iný zvuk z motora a potom po 3 zákrutách už to skoro vôbec nešlo, ako keby na 3 válce, ale nevieme, žiadny dym nešiel, takže zatiaľ nevieme, čo tomu je, no ale nejaký problém s motorom, čo je veľká škoda, pretože som mal nárok na pekné body, no. Škoda.